oslávenec Jožo Ráš si zaspomínal. V našom dvojizbovom byte bolo 70 ľudí na žure a ráno odlomené umývadlo v kúpeľni a všetko plávalo v šampanskom. Ja som nemohol ináč skončiť. Keby bolo niečo, čo sa ti dá znieť, keby to skončilo, tiež by to nebolo zlé. Okrem neba nado mnou a... Ale strašne veľa ľudí by bolo nešťastných. Ale proste, pán Boh mám rád, tak ma ešte nepustil. A proste som sa vrátil. Roky som sa učil chodiť. Ťažké to bolo. Ale som tu. A prídem na to, prečo som tu. Ešte to neviem, ale prídem na to. Jožo Ráš na svoj terajší život nedá dopustiť, no napriek tomu ho stále niečo trápi. Trochu ma štve ten chlapík, čo ma zramoval, že proste policajti mu povedali, že má zostať tu a on sa zbalil a zdrhol do Nemecka, lebo mu tu hrozilo, že ho všelijakí moji motorkársky kamaráti zlinčujú. Ja keby som niekomu urobil niečo také, tak prídem, keď sa dozviem, že sa prebral, tak prídem ho navštíviť a poviem sorry a dajme si pohárik a uzmierme sa. Ale on ani nikdy nič, ani proste nenekeňa. Pôsobí ako silný chlap, ktorého len tak hocičo nezloží. Viem plakať, ale neplačem. Lebo je to aj zbytočné. Neviem, keď som naposledy plakal. Asi keď mi mama umrela. Ale aj to moc ne. Ne, lebo pre ňu to bolo vyslobodenie. Moja mama bola strašne dobrý človek. Chcel by som, aby žila ešte. Otec Riedny zomrel, to bolo strašné, ale to bolo strašne dávno. Som mal 19 rokov. Ale to bolo strašné, lebo on umieral strašne ťažko a zle. A dlho. Rakovina pankrásu, najhoršie, najbolestivejšie ochorenie, aké môže byť. To bolo niečo strašné. Dlhé roky ho životom sprevádza manželka. My sme žili asi 20 rokov nenormálny život spolu, lebo ona tancovala v Lučinci, ja som na Velane. Z roku sme sa videli iba pol roka, lebo ona bola 3 mesiace v Amerike z Lučincov a 2 mesiace vo Švedsku s kapelou a tak ďalej. A keď sme sa videli, tak stále našiel akých party a žúroch a všetko. A v našom dvojizbovom byte bolo 70 ľudí na žúre a ráno odlomené umývadlo v kúpeľni a všetko plávalo v šampanskom. Šialenstvo. Roky sme žili totálne šialenstvo, ale obidvaja spolu. Ja som sa však vážne zamiloval. Ona rodila decko, ja som bol niekde v prdeli v Rusku. Rodila druhé decko a bol som na vojne. V muzikantskej branži je takýto vzťah vzácnosťou. Tam není nikto pomaly, kto by mal svoju pôvodnú manželku. Ja v celej branži nepoznám nikoho. No a ženu, tej sa nabažil a chce nejakú inú, myslí si, že iná je lepšia. Hoci sú všetky rovnaké. Jožo už viackrát vyhlásil, že by s koncertovaním najradšej skončil. Nech si každý robí, čo chce. Ale nech ma neotravuje. Nech nechodia za mnou, že prečo tak malo hráme, že potrebujeme prachy. Tak keď potrebuješ prachy, si chod zarobiť, ale mňa nechaj žiť. Ja hrám toľko, koľko chcem. No a hrám kvôli ním. Keby bolo po mojom, tak už sme skončili s nami. Často rozpráva o svojom vzťahu k Bohu, o viere, ale aj o smrti. Smrti som sa nikdy nebal. Už som tam bol trikrát na tej druhej strane. Si myslím, že smrť je len kúsok života. Ťažkého. Mám relatívne dobrý účet s Bohom. Nebojím sa, že by boli nejaké problémy potom. Ale do neba ísť nechcem. Lebo tam je podľa mňa nuda. Ja sa považujem za skromného, slušného človeka. A nemyslím si, že mi osud skosil hrbienok, to určite nie. Ale napriek tomu hovorím, že mne pokora nechyba. Ja som pokorný, skromný človek. Aj keď
Elinor má iný názor, ale proste s tým nemôžem nič robiť. Myslím si, že som nenormálne inteligentný. Nemám sa prečo nad kým vyťahovať aj nadradovať, ale keď nastúpim pred 100 000 ľudí, tak sa cítim jak Boh.